Ahojte! Dnes sa s vami podelím o zážitky z nezabudnuteľného retro dňa, ktorý sa nedávno konal v našej škole. Tento deň bol plný nostalgie, starožitností a samozrejme skvelých kostýmov. Na tento deň sme sa mohli obliecť do štýlov, ktoré boli populárne v 90. rokoch. Tiež široké džínsy, farebné mikiny a vybodnuté tričká s logami. Ale to nebolo všetko. Počas retro dňa sme mali aj výstavu starožitných vecí, ktoré nás preniesli do minulosti. A čo si o tomto dni myslia už absolventi našej školy? Keďže dneska na našej škole máme retro deň a prišli nám tu praxovať žiaci z Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity, tak poďme sa ich opýtať, čo si o tomto dni myslia. Takže, dobrý deň, s kým tu som? Dobrý deň, moje meno je Adam Jonek a som absolventom tejto základnej školy. Momentálne som žiakom 5. ročníka na Prešovskej univerzite, konkrétne na Pedagogickej fakulte. A čo si myslíte o tomto dni? Osobne si myslím, že je to naozaj skvelá myšlienka, ktorá sa vyvinula na tejto škole a je úžasné vidieť, ako hlavne tie menšie deti z 1. stupňa pozerajú tieto rôzne predmety, ktoré sme si pre nich prichystali a osobne si myslím, že málo ktoré z nich zažili tieto predmety a už si myslím, že mnohé ani nezažijú. Čiže je to úžasná myšlienka tejto školy a rozhodne to oceňujem. Takže si myslíte, že v takých veciach máme pokračovať a nemá to končiť iba týmto dňom? Určite je veľa možností ešte na zlepšenie, ale myslím si, že dnes je to naozaj na výbornej úrovni a osobne by som v tom pokračoval. Tak vám ďakujeme za rozhovor. Dovidenia. Ďakujem aj ja a prajem tejto škole všetko len to dobré ako doteraz.